Vítajte pri novom dieli Overtime. Dnes to nie je Sima, pretože je trošku indisponovaná zdravotne a napriek tomu je tu so mnou Andrej Košarišťan, brankár Nových Zámkov. Andrej, vítaj. Pozdravujem všetkých. Andrej, vám skončila predčasne dosť sezóna, treba povedať. Asi ste boli namotivovaní ísť ďalej a je jasné, že ste mali vyššie očakávania od seba. Ako by si to ty zhodnotil? Aj tú sezónu a hlavne ten záver, lebo vy ste v poslednom zápase, vám ušiel priamy postup do play-off v prvom rade a potom samozrejme v tom predkole play-off ste neúspeli. Takže viem, že tá sezóna bude rozložená do viacerých častí, ale poďme teda, skúsme od začiatku ten úvod sezóny. Úvod bol super. Celé Zámky žili hokejom a bolo to cítiť na tom štadióne, kedy boli najväčšie návštevy na tom štadióne. Takže z tohto hľadiska to bol taký rozprávkový úvod. A ďalej sa nám až tak nedarilo, pretože sme mali veľa zranených hráčov. Jednu dobu to bolo 7-8 hráčov, dajme tomu z prvých 2-3 petiek. Čiže tam vidíš ten začiatok tej minikrízy, to nazveme, ktorá pokračovala? Možno. Tam sme sa trošku dostali z toho, ale už nie na tie priečky, kde sme boli. Keď sme atakovali to prvé, druhé miesto, to bolo super, ale už potom sme sa tam upratali okolo toho 6. miesta a to bol aj náš cieľ taký celosezónny. Lebo vy ste prvýkrát postúpili mimo pozícií do play-off až v poslednom zápase, ak sa nemýlim. Až po tom poslednom zápase s Trenčínom ste klesli na to 7. miesto. Áno. Možno to bolo spôsobené tým, že spadla trošku na nás deka a tie zápasy predtým sme už nezvládli. Či v Mikuláši 1-0 alebo v Bystrici 3-1 a trošku zrazu každý si myslel, že to pôjde samé, ale v takýchto zápasoch to je presný opak a tam sa aj možno ukázalo, že Trenčín chcel viac a už bol taký na vlne a do toho play-off boli našlapaní a my sme boli trošku sklesnutí a psychická pohoda, lebo vždycky sa povie, že padla deka, nevyšlo nám to, dostali sme sa do útlumu, tak poďme možno divákom trošku vysvetliť, že čo tým hokejisti myslia, že keď sa povie, že jednoducho prestalo sa nám dariť, že čo to obnáša. Bola to taká psychická nepohoda na to mužstvo do Lahla? Bola to určite aj takáto nepohoda. Hlavne naši útočníci, trošku im chýbala strelecká potencia. A to bolo rozhodujúce, pretože v posledných 3 zápasoch sme dali 1 gól a proste s jedným gólom tam tých bodov moc nenarobíme a to nás stálo to 6. miesto. Ale ako som povedal, možno už ani nikto neveril, že sa to môže ešte stať, pretože tam to bolo fakt o tom jednom bode z tých 3 zápasov a každý už bol tak nastavený, že už to je isté, už sa nemôže nič stať a bohužiaľ sa stalo. A keď si hovoril o tej streleckej impotencii, a ja som si ju všimol tiež, ale hlavne v tom predkole s Detvou. A pre mňa, neviem, či ty si sa na to inak pozeral, ale pre mňa bol obrovská príčina toho spočívala v tom, že vaši útočníci sa málo tlačili do brány. Kdežto Detva, a povedz mi ty, aký si mal pocit, či to bol Ščurko, či to bol Puliš, či to boli iní hráči z Detvy, tí strelecky najúspešnejší proti vám, ak ti to znepríjemňovali v bráne tým, že ti zakrývali výhľad a každú dorážku chceli mať oni na puku, respektíve na hokejke, boli jednoducho pred tebou celých 60 minút. Vnímal si to tak aj ty a bolo niečo, čo ste si hovorili v kabíne, aby ste toto zlepšili? Tak každý, kto hrá hokej, vie, že tam je tá kuchyňa a tam odtiaľ sa dávajú góly a musím povedať, že je to pravda a tam nám to nešlo. Či už vpredu alebo vzadu nám to trošku pokulhávalo a tam sa to rozhodlo. Veľa gólov sme dostali odtiaľ, ale my sme v podstate ani jeden gól skoro nedali z takej šance, nejakej dorážky alebo... Taký špatný gól opakovateľný. Áno, presne taký gól, aké padajú v play-off. A na také góly sa hrá a nie na nejaké krásne 4-krát do prázdnej brány. Áno, lebo vy ste mali technických útočníkov, ktorí sú, alebo teda nielen boli, ale sú schopní to spraviť, ale raz možno z 10 razov to vyjde. Presne tak a tá Detva bolo vidno, že sa dobre zatiahli a boli kompaktní a
a koľkokrát zachránili brankárový gól, hádzali sa tam, výborná obetavá hra. To musím ich pochváliť chalanov. Bolo to z nich cítiť už po tých výhratých zápasov. Bolo tam určite taký confidence, keď môžem povedať také slovo, a sami si verili a to rozhodlo. Ako musím povedať, na nás spadla tá deka, jak sme sa rozprávali, tá psychická nepohoda tam bola vpredu, vzadu, všade, takže to bola taká hlavná príčina. Takže keď sme sa už dostali k lige, tak ktorý tím má podľa teba, samozrejme nielen na brankárskom poste, ale ktorý tím má celkovo najväčšiu šancu uspieť a možno vďaka čomu? Čo ich oddeluje od tých iných tímov? Bol som tak presvedčený, že Bystrica má taký asi najvyrovnanejší tím, ale musím povedať, že aj Zvolen, aj teraz, keď som pozeral tie zápasy, tak ukázali, že majú veľmi kvalitný tím. Myslíš proti Budapešti už play-off? Áno. A ak sa dostanú do finále, ak to bude derby finále, tak derby nemá favorita. Takže tam si nedovolím tvrdiť, pretože som zažil veľakrát derby a to je veľmi vyrovnané. Tak tam si nebudem dovoliť si tvrdiť, že niekto vyhrá, ale myslím si, že oni budú vo finále. Ja som zorganizoval takú anketu, ale to bolo z pohľadu hráča. Je pravda, že ja sa brankárom absolútne nerozumiem, my sme sa o tom bavili. Brankári sú niečo, čo keď dostane brankár lacný gól, vždycky si myslím, že obrana, či už útočníci alebo obrancovia, mohli to zahrať lepšie. Málo kedy sa stane, že poviem, že toto bola čisto brankárová chyba, ale aj v tomto som trošku brankárov opomenul, lebo som spravil anketu medzi hráčmi. Ktorý hráč je podľa hráčov z ligy najväčší simulant, to poviem. Ktorí si hráči z ligy myslia, že ktorí hráči najviac prifilmujú nejaký zákrok, alebo toho najviac predajú, aby si ho rozhodca všimol. Ty si mal ale výhradu k tomu listu. Áno, zaregistroval som túto anketu a bola veľmi na mieste a bol som aj stotožnený s tými výsledkami, ale jedno mi tam chýbalo. Ako brankárovi? Áno, a keď to zoberiem aj, nie je to len môj názor, ale sú to viacerí ľudia, ktorí mi to potvrdili a ktorí si to všimli a je to bystrický golman, ktorý má veľa takýchto zákrokov, či už prifilmuje, keď hráč okolo neho ide a pustí hokejku a videl som, že aj rozhodca mu to odpískal a viem, že tá hokejka z tej ruky ľahko neletí, že ja som veľakrát dostal aj vylúčenie len kvôli tomu, že som tú hokejku proste nepustil a držal som ju a ten hráč sa mi za ňu zakvačil a proste som ho zahákoval, takže viem, že je to určite prifilmované, aj veľa ďalších zákrokov, nebudem dopodrobná zachádzať, ale videli sme ten Winter Classic, kedy si myslím, že to bolo úmyselné určite. A toto je perfektné, že ťa tu mám, pretože ako som hovoril, nerozumiem sa tomu a mňa sa veľa ľudí na to pýtal, či to bol úmysel. Ja som sa dokonca v tejto relácii vyjadril, že si myslím, že to úmysel bol, pretože brankár jednoducho a pravdepodobne vie, kade sa pohybuje a z opakovaných záznamov bolo vidieť, ako brankár Williams posunul tú bránu, takže ty si, by som povedal, najviac v obraze, pretože si brankár a vieš, akým spôsobom sa tvoje telo hýbe v tej brankárskej výstroji. Takže pozrel si to video a podľa tvojho osobného názoru, za ktorý ťa nikto nemôže kritizovať, to bol úmysel posunúť tú bránu. Pamätám si, jak sme si sadli ešte k tomu aj jeden brankár, druhý, tretí brankár, čo sme boli a aj náš tréner brankárov. Všetci sme sa zhodli, že to bolo úmyselné. Dokonca som mal aj také šumy, že Bystričania hneď to išli avizovať rozhodcovi, že v podstate padol gól a hneď už išiel hráč za rozhodcom, že je posunutá bránka. A z môjho osobného pohľadu to bolo úmyselné. Mňa ešte zaujíma, čo sa týka teba. V repre 3 zápasy, ak sa nemýlim, 1,02 priemer inkasovaného gólu na zápas, obrovsky vysoká úspešnosť percentuálna zásahov. Začal si veľmi dobre aj ligu. A potom sme sa rozprávali o tom, že na celý tým padla deka. Ako si to ty vnímal? Čo sa pri tebe zmenil? Môžeme rozprávať o strate formy alebo o nejakej kríze aj u teba? Bola tam kríza, hlavne, jak sme sa bavili v tom januári. Tam to prišlo a odzrkadlilo sa ten počet zápasov, kedy som mal v podstate všetky odchytané plus tá repre a
toho voľna moc nebolo veľa. Musím priznať, ani nejaké voľno na nejaké natrénovanie a na nejaký taký psychický oddych, tam to nebolo. To je asi u brankára najhlavnejšie, pravda. A to je áno, to je dôležité, pretože ten brankár, veľa brankárov hovorí, že je to o hlave, že nejakých 70% je to hlava. A musím to potvrdiť, pretože brankár môže byť dobrý, aký chce, ale keď není nastavený ten zápas a bere to na ľahkú nohu, tak sa môže hocičo stať a hociaké góly padajú cez celé ihrisko, spoza modrej čiary a potom sú tí brankári, je im to vyčítané a to sa psychicky asi nabaluje, pravda, je zložité ako hrať. Ja som odohral možno 20 minút za zápas a viem, že aký psychický tlak to bol, napriek tomu, že som 40 minút odsedel v podstate na striedačke, ale stále musíš byť koncentrovaný a brankár, neviem si predstaviť, 60 minút je jedna vec, že aj keby si mal malý počet zákrokov, treba 17 zákrokov za zápas, ale 60 minút byť koncentrovaný, asi o tom hovorí, že to je to najdôležitejšie. Je. A ako hovoríš, tých 17 zákrokov je takedy ťažších, jak 50, pretože ten brankár tam stojí a není v tej permanencii a je to veľmi náročné sa udržať, hlavne na našich štadiónoch v zime, kde je veľmi, veľmi nízka teplota a to telo veľmi rýchlo zachladne a oziabajú ma nohy koľkokrát a je to veľmi náročné. To je ten malý počet, tá malá permanencia, ten malý počet striel a zase na druhej strane ty si mal ale problém s tým, že si bol extrémne vyťažovaný, čo sme hovorili o tom, že tá hlava sa nestihne zregenerovať a 60 minút v podstate byť 3-4 krát do týždňa v takomto obrovskom zaťažení, asi to sa preukázalo, plus reprezentačné prestávky, kedy ostatní hráči si išli oddychnúť a ty si tú možnosť nemal. Je to náročné a aj na to som doplatil, možno tá forma mi klesla. Už aj ja som trochu cítil v hlave, že to nie je to, čo to bolo zo začiatku sezóny a ja za seba poviem, je to veľmi náročné a je to len o tom, pretože ten hráč môže byť natrénovaný koľko chce, ale keď nemá ten mindset, tak to jednoducho nejde. A čo tréneri v klube teda? Snažili sa s tebou nejakým spôsobom pracovať po psychickej stránke alebo ťa udržať v tom? Lebo ty si bol ťahúňom Nových Zámkov, povedzme na rovinu hneď zo začiatku. Tvoja forma diktovala formu celého tímu, ako to si myslím, že úplne objektívne môžeme povedať. A keď doľahla kríza na teba, tak doľahla tak trošku aj na Nové Zámky. Bolo niečo, čo ste s trénermi rozoberali v Zámkoch? Pracovali ste na tom, povedali ti, že Košo, teraz ti dáme, neviem, 3-4 dní voľna alebo jeden zápas voľno a budeš menšej permanencii, aby sa do toho naspäť dostal. Alebo ako to prebieha takýmto spôsobom, keď tým má brankára, ktorého tak výsostne potrebuje ako teba Nové Zámky? Tak v podstate bolo to také riešené tak operatívne väčšinou po zápasoch. V podstate sme hrávali väčšinou obdeň, takže tréneri to mali tak nastavené, že keď jeden brankár chytal dobre, tak chytal stále a keď sa to vymenilo, tak chytal v podstate ten druhý. A my možno to bola škoda, aj zo začiatku sme, v podstate Maťo tam nebol, Maťo Kristín, a nechceli dávať Vlada Glosára do brány moc, takže som to musel aj odtiahnuť a potom, keď už bol Maťo, tak keď on dostal tú príležitosť, tak sa aj veľmi chytil a musím povedať, že odchytal veľmi dobré zápasy a v podstate všetky mal super zápasy a tiež pomohol tomu tímu a v tých najhorších časoch možno bol aj takým vykúpením. Ale akože nebolo mi nikdy povedané, že koľko budem mať voľno, ako budem mať voľno. Skôr po tých zápasoch to bolo také, že áno, nie, väčšinou tak. Košo, ale najdôležitejšiu časť sezóny, predkolo o play-off, tie boje o play-off si nezačal. Ako si to vysvetľuješ? Očakával si, že to príde, ako ťa to zasiahlo psychicky, pretože počas tých bojov si už do boja zasiahol? Trošku som to očakával, ale bolo to možno spôsobené tým, že ten posledný zápas sme prehrali a na konci som dostal trošku taký blbý gól. Z mojej strany som tam spravil chybu, keď som dobre nebol nastavený na hráča. Ja som to bral v pohode ako z tej športovej stránky. My sme prehrali 3 zápasy v rade, takže možno niečo sme chceli zmeniť a ten prvý zápas sme vyhrali.
Tak takže... pre mňa, ja teraz ti musím do toho skočiť, pre mňa nepochopiteľné, ak brankár, ktorý celú sezónu ťahá nejaký tím a môj tím prehrá 3-0, tak obviním z toho brankára bez ohľadu na to, že tu sedíš alebo nie, ale jednoducho, dobre, to bolo pre mňa, ak ja chcem meniť jednu vec, tak by to nemal byť brankár v situácii, kedy prehrám na 0 zápas. Ale môžeme túto tému teda nechať, lebo je to asi najdlhšie. Prejdeme k reprezentácii, prejdeme k tým príjemnejším témam. Aký pocit to bol prvýkrát byť zavolaný do reprezentácie? Ty si prvýkrát oblikol reprezentačný dres. Skús nám to opísať, aký je to pocit pre brankára. Je to niečo super a tá nejaká práca, ktorú som vykonával, toto je taká, dajme tomu odmena alebo niečo také. A ja som si to veľmi vážil a priznám sa, že som to nečakal, že môžem sa dostať a vôbec som nečakal, že ešte aj opakovane sa dostať do repre. A že tak úspešne. Takže teším sa z toho, že som ukázal, čo je vo mne a že bola spokojnosť na tých najvyšších postoch. Takže ako prebiehala tá komunikácia? Hovoril si o spokojnosti, ja ju vnímam tiež. Viem o tom, že celý realizačný tím počnúť s generálnym manažérom cez hlavného trénera brankárov sú veľmi spokojní s tebou. Ako prebiehala tá komunikácia? To isté som sa pýtal sama Bučeka. Prvýkrát si prišiel do repre, určite si bol nervózny. Kto a ako sa s tebou rozprával? Tak keďže som brankár a bol to hlavne Jano Lašák, takže on mi veľmi dosť pomohol, musím povedať. A dokázal ma tak ukludniť a veľmi dobre pripraviť na ten prvý zápas. Dal mi taký priestor, že celý týždeň mi aj hovoril, že OK, že dáš sa dokopy, potrenuješ si. To je dôležité asi pre brankára. Potom nabehneš a ukážeš, čo je v tebe. Takže ja mu za to ďakujem a bolo to super a videl som na ňom, že mi verí a to, jak to dopadlo, to už vieme. Takže ten zápas s Bielorusmi, musím sa k nemu vrátiť, pretože ty si bol skala počas tých nájazdov. Ja som dlho nevidel tak koncentrovaného brankára. Čo vtedy brankárovi behá porozumie? Je to len na ňom, či ten tím vyhrá, respektíve vo veľkej miere na ňom, či ten tím vyhrá alebo prehrá ten zápas. Ako sa udržuješ v takej zložitej situácii koncentrovaný? Tak ja sa snažím sústrediť len čisto na tie nájazdy. Mám nejaké také svoje veci, čo si hovorím, nejaké takú formu toho nájazdu, čo urobiť, ako čo. Keď hráč, dajme tomu, vidím na ňom, že ide strieľať medzi nohy, aby som rýchlo reagoval. A také nejaké veci si opakujem, ako to spravím, kedy vybehnúť a tak. Ale fakt sa len v tom momente sa len sústredím na tie nájazdy, pretože viem, že tam som tých 50% mužstva. Buď to rozhodne hráč alebo brankár. Takže z mojej stránky ja patrím k tým brankárom, ktorí sa tak viac koncentrujú na tie zápasy a na ktorých to je aj dosť vidno. Jeden z tých brankárov, ktorý nechce, aby mu hráč do niečoho kecal pred zápasom, nemohol sa na ňo príliš dlho pozerať, dotýkať sa ho, hej, takých som zažil. Kari Lehtonen bol takýto extrémny príklad, takže ty patríš k ním dobre vedieť, takže deň pred zápasu alebo v deň zápasu, aby ťa nejaký hráč neotravoval. Košo, tak jedna z najväčších komplikácií, ktoré teraz nastáva pre teba ako pre potenciálneho reprezentačného brankára, je tá strašne dlhá pauza do reprezentačnej akcie. Čo teraz budeš robiť? Máš možnosť ísť na ľad? Ako sa budeš udržiavať v tej forme, ktorú chceš mať v tom kempe pred majstrovstvami sveta? Tak momentálne mám voľno, ale potom začnem už pomaly chodiť na ten ľad a pomaly sa pripravovať a keď príde tá oficiálna pozvánka, tak verím, že budem na tom čo najlepšie a že budem pripravený. Čiže v Nových Zámkoch sa budeš pripravovať aj naďalej? My teraz netrenujeme, ale mám už miesto, kde budem. A poďme k diváckym otázkam, ktorých bolo veľmi veľa, a čo sme radi samozrejme, ale vyberiem len zo pár z nich. Najlepšia atmosféra na štadióne Tip Sport Lidl? Musím povedať, že Nitra, pretože fakt tí ľudia tam chodia na ten štadión a zažil som tam play-off zápasy, ktoré boli asi také najhlučnejšie. Tvoje obľúbené jedlo pred zápasom? Ja tak ľahko, takže rýža a nejaké kuracie mäso. Brankársky vzor? Brankársky vzor som nikdy úplne nemal a najviac sa mi páčil Patrick Roy. Najobľúbenejší NHL tým?
Momentálne Edmonton Oilers a trochu čakám, kedy sa už tá kvalita prejaví. Ďalšia otázka od divákov. Zostaneš v Nových Zámkoch na ďalšiu sezónu? Ešte neviem. Tvoj najväčší osobný úspech? Asi musím povedať, že tá repre tento rok. S ktorým spoluhráčom si najviac rozumieš? U nás máme taký spolok brankárov a medzi nimi akože to dobre funguje. Teraz moja najobľúbenejšia otázka. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Také trošku nešportové, ale je to pizza. Ako každý týždeň aj tentokrát máme pre vás pripravenú súťažnú otázku. Hrá sa o produkty spoločnosti BioSteel a 30-eurovú poukážku od spoločnosti Bauer. A súťažnú otázku má pripravenú Košo. Aké je moje najobľúbenejšie jedlo? Takže aké je Košové najobľúbenejšie jedlo? Odpovede na túto otázku píšte do komentov pod toto video. Lajkujte, šerujte, odoberajte. Košo, veľmi pekne ti ďakujem, že si sa zastavil. A ja ďakujem za pozvanie. A my sa vidíme o týždeň. Dovidenia. Dovidenia.